Ahojte všetci, tu je vaša Asa a dnes sa pozrieme na obrovskú K-pop drámu okolo skupiny New Jeans, skupina, ktorá má milióny fanúšikov po celom svete. Tak poďme na to. 29.12.2025 prišla správa, ktorá šokovala celý fandom. Jedna členka bola vyhodená z New Jeans. Poďme si to celé rozobrať krok za krokom. Takže, kto je do toho zapojený? New Jeans, pôvodne 5-členná K-pop skupina a Adore label patriaci pod Hype. Rok 2024 až 2025. Dlhý právny spor medzi Adore a členkami skupiny. Krátka rekapitulácia sporu. New Jeans a ich label Adore sa dlho nezhodli na tom, ako by mala vyzerať ich budúcnosť. V novembri 2024 členky oznámili, že chcú ukončiť kontrakty. Tvrdili, že agentúra porušila zmluvné podmienky. Adore to odmietlo a podalo proti tomu súdnu žalobu. V októbri 2025 súd rozhodol, že kontrakty s Adore sú platné až do roku 2029. To bol zásadný zlomový moment. Súd teda rozhodol, že členky museli zostať v zmluve s Adore a nemôžu len tak odísť. Čo sa stalo teda 29. decembra 2025? Daniela vyhodená z New Jeans. Adore oficiálne ukončil exkluzívny kontrakt s členkou Daniele a oznámil, že nie je súčasťou skupiny New Jeans. Podľa agentúry sa už nedalo s ňou ako s umelkyňou pokračovať. Adore plánuje, že to je právne odškodnenie a žaloby voči členke a jej rodine kvôli tomu, ako spor ovplyvnili návrat skupiny. Ostatné členky, ako to je s nimi? Hani sa rozhodla vrátiť k agentúre Adore po rozhovoroch s rodinou agentúrou. Haerin a Hyein už predtým oznámili, že budú pokračovať s Adore. Minji je stále v priebežných rokovaniach s agentúrou, nebolo potvrdené, či zostane alebo odíde. Tým pádom je len Daniele momentálne vonku z pôvodného line-up New Jeans. Prečo sa to stalo? Dôvody nie sú úplne jednoznačne zverejnené. Agentúra hovorí o porušení zmluvy či konfliktu, ktorý znemožnil pokračovať Daniele ako členkou. Možno to súvisí s dlhším právnym bojom medzi členkami a labelom, ktorý trvá už takmer rok. Adore tiež podáva žaloby na Daniele, jej rodinu a bývalú CEO Minji. Toto neviem prečítať, takže na nejakú CEO bývalú, ktorú členky spájali s ich rozhodnutím sporu. Aký to má vplyv na futúry New Jeans? Skupina je stále veľmi populárna, ale budúcnosť je nejasná. Možné scenáre. New Jeans pokračuje so 4 členkami, možný reštart alebo ďalšie právne rozhodnutia. Adore a Hype budú chcieť ochrániť značku a meno skupiny. Toto bol jeden z najväčších okamihov v histórii New Jeans a jeden z najšokujúcejších obratov v K-pope za posledné mesiace. Ak chcete viac zaujímavostí zo sveta K-popu, napíšte mi do komentárov a skúsim sa to spraviť. Pa!